a vítam vás u tohto videa. A toto video je ja versus iní ľudia. A môžeme ísť na to. Ako prvé idem spať. Takže ideme na to. Do školy. Takže teraz idem ja. Na 40, ježiš. Človek idem. No poď sa ešte raz. Ide iný človek. Dobre. Emo, choď upratovať stolík. Ide, mami. Idem ja. Iri. Kaja, choď upratovať stolík. Idem. Ako pije normálny človek. Ako pijem ja. Ako sa chystá do školy normálny človek. Zajtra máme polský jazyk. Iba je. Teraz idem ja. Čo mám? Ja tu nemám ani rozvrh. Aj tu sedím. Takto sa hrajú normálni ľudia. Ako sa hrám ja? Ako četujeme normálni ľudia? Ahoj, ako sa máš? Ako facebookujem ja? Ako vetrajú normálni ľudia? Jak je vonku teplo? Idem na hajdal. Ako vetrám ja? Môžem? Ako čítajú normálni ľudia? Noviny. Ako čítam ja? Nový magazín. Tajničko. No, dobre. Ako kreslia normálni ľudia? 3, 4. Môžeš. Ako kreslím ja? Ako jedia normálni ľudia? Ešte raz to povedz. Ako jedia normálni ľudia?
ako jem ja. Ako cvičím ja? Takže Emka sa pomýlila, takže idem ako prvá ja. Ako cvičia normálni ľudia? A 1, 2, 99, 9999, 10 000. Takže dobre, toto bolo všetko z tohoto videa. Ja sa s vami lúčim, takže čaute.